Komisia nás žiada, ďakujem, aby sme okamžite prestali aplikovať, implementovať toto vládne nariadenie v praxi, aby sme s tým jednoducho prestali. A pravdepodobne od nás očakáva, že sa budeme nemo pozerať na to, ako nám cena nafty a benzínu vyletí nad 2 eurá a budeme sa pozerať na to, ako to je nedostatok komodity a budeme sa pozerať na to, ako nám idú hore ceny potravín, tovarov a služieb. Lebo Európska komisia, ako obyčajne, sa rozhodla uprednostniť záujmy Ukrajiny, nečlenského štátu, pred záujmami členského štátu Európskej únie a v tomto prípade Slovenskej republiky. Máme oprávnené presvedčenie, že týmito jednostrannými krokmi proti Slovensku má Európska komisia záujem ovplyvniť politickú situáciu na Slovensku. Považujem list v takomto období z dielne Európskej komisie za absolútne nenáležitý. Dokonca by som povedal absolútne nekorektný voči Slovenskej republike. Mohol by som použiť aj silnejšie výrazy, ale zdržím sa. Preto oficiálne otvorene opätovne žiadame predsedničku Európskej komisie, berúc do úvahy tento nehorázny, vydieracký list z Európskej komisie, aby rovnaký list napísali teraz prezidentovi Zelenskému, že pokiaľ neobnoví prevádzku ropovodu Družba, napríklad nedostane 90 miliardovú pôžičku, alebo nedostane inú pomoc, ktorú tak strašne potrebuje na to, aby mohol pokračovať vo vojne s Ruskou federáciou, pretože Zelenský si veľmi želá pokračovanie vojny s Ruskou federáciou.